a pilot nezvládol let vrtuľníkom, nakoľko bola zlá viditeľnosť, bola hmla a v 98 roku asi zachytil ostromy a narazil do tohoto kopca. Ja vám môžem ukázať, ako to vyzerá. Tu konkrétne je obhorený strom. Tu sú ďalšie polámané stromy, konáre. Čiže vlastne je to takýto strmý svah. No. A tu leží teda spomienka, pamiatka na zosnulých. Takže prišli sme sem, aby sme si teda odsili túto pamiatku tejto tragédie a vyskúšame, či s nami tieto dušičky budú chcieť skúsiť komunikovať, či nám povedia niečo, čo nestihli povedať nikomu inému a či by chceli teda niečo povedať. No uvidíme, máme tu zariadenia, takže som tu ja a Baška. Čaute, ahojte. Za chvíľku už budeme mať tmu. Sme hlboko v lese, čiže my predpokladáme, že tu bude skôr tma ako tam nižšie, kde to je otvorené. My sme naozaj že hlboko v lese, takže držte nám palce, aby sa nám podarilo nadviazať kontakt s tými zosnulými. A tak, jak Peťko povedal, možno nám povedia niečo zaujímavé, čo sa dozvieme. Uvidíme, čo sa bude diať. Ja som na to silno zvedavá. Áno, takže my už máme v podstate rozložené nejaké zariadenia. Máme tu takéto bábiky, ktoré možno niektorí poznáte. Detekujú elektromagnetické a statické pole. Potom je tu jedna takáto, ktorá reaguje na dotyk. Máme tu SVR-ko, máme tu diktafón. A čo tu máme, je novinka. Vyzerá to takto. Vlastne je to aplikácia a cez ňu uvidíme v rozhraní do 2 metrov, či sa nám objaví nejaká dušička alebo proste niečo, čo si nevieme vysvetliť, že by to mohlo byť. Funguje to asi následovne. Je to položené tuto vzadu na takom tripode, čiže keď sa budem približovať k tomu a zachytí ma to, alebo teda niečo, tak by to malo začať detekovať. Ako môžete vidieť, to zachytilo momentálne mňa. Vzdialenosť detekcie ukazuje 2 metre, takže máme tu takúto vec so sebou, ktorú som položil vlastne za tento pamätník. No a pokiaľ niečo prejde zozadu neho, tak to uvidíme a budeme počuť, či tu niečo je. Dobre, Baši, ty si pripravená, že by sme mohli... Hej, počkaj, len dám ešte jeden príspevok a idem. Dobre, tak sekundu ešte. Práve sme sa rozložili, tak... Dobre, idem ti pomôcť. Zapnem SVR-ko? Môže začať, hej, zapni. Chvíľočku, ešte tu niečo nastavujem. Dobre. Takže máme tu toto SVR-ko. No, môžem zapnúť? Dobre, môže zapnúť. Počkaj, ja sem dám aj toto. Môže spomaliť skenovanie. Počkaj. No, si skús ty. A niečo tam už aj bolo. Toto je hlasitosť.
ozvenu. Ahoj. Ahoj. Počkaj, ale bez ozveny to bolo. Ahoj. Dobre. Dobrý deň. Sú tu prosím duše, ktoré tu v roku 1998 zomreli? To bolo chlapsky, že nie. Asi. Môžete nám dať prosím o sebe vedieť, ak ste tu? Vieme, čo sa vám stalo. Nemusíte sa báť. Kľudne s nami komunikujte. Pán Karol, ste tu? Pán Jozef? Pani Renáta? Niečo tam bolo. Veľká tragédia sa vám stala. Chceme, aby ste vedeli, že nás tá situácia veľmi mrzí, čo sa vám stalo. Preto sme prišli za vami, zapaliť vám sviečky a odctiť si váš pomníček, vašu pamiatku. Naozaj chceme, aby ste vedeli, že nás táto situácia mrzí, čo sa vám stalo. Nikto z vás si to nezaslúžil a je to strašná tragédia. Mohli by sme vás poprosiť, aby ste s nami začali komunikovať, ak ste tu niekde pri nás. Koľkatí ste zomreli? Koľko? Neviem, niečo tam bolo, ale rýchlo rozprávaš, pomalšie sa pýtaj. Hej, môžete nám prosím povedať, koľko vás bolo vo vrtuľníku? Toto znelo jak 5. Boli ste Bol na palube pán Karol Dropa? Bol na palube pán Jozef Maté? Je tu niekto pri nás? Nemusíte sa nás báť. Prišli sme s úctou a chceme sa s vami porozprávať. Ak ste tu, ak je tu aspoň jeden z vás, ktorý tu blúdi alebo zostal, môže sa prosím vás niekto dotknúť bábiky, ktorá tu je, alebo odpovedať nám do tohoto rádia? Prajme dobrý večer, ak ste tu. Ja sa volám Peter, je tu so mnou Baška. Čo to bolo? Niečo tam bolo. Ale ja som nerozumela. Je možné, aby ste to zopakovali, prosím vás? Vy ste povedali Jozef? Pán Jozef, ste tu?
Keď? Čaute? Nebolo čaute? Tak ešte raz pekný večer prajeme. Pekný večer. Prišli sme vám zapáliť sviečky. Viete tú sviečku sfúknuť, ak ste tu s nami? Viete do nej silno fúknuť? Sú to nejaké hlasy, ale nič také zrozumiteľné zatiaľ. Božena. Je tu s nami pani Renata? Hej. Renátka, môžeš s nami komunikovať? Wow. Pani Renátka, vy ste... Tu. Ježiš, mám až zimy. A ja? Pani Renátka, vy ste boli sestra zdravotná? Ježiši. Nás strašne teší, že s nami komunikujete, že sa snažíte s nami nadviazať kontakt. Vy ste sa snažili priletieť do nemocnice? Áno. Áno. Ale prvé bolo nem? Áno, hej. A potom áno. Bolo áno. Je tu s nami aj nejaký Maďar? Môžeme vás poprosiť, aby ste nám povedali, koľkati ste tu teraz pri nás? Ja som počula mami. Neviem. Ste tu všetci, ako ste tu umreli? Pani Renátka, ste tu ešte s nami? Ostala tu vaša duša? Je tu nejaká stratená duša, ktorá tu blúdi? Môžeme tu byť v noci s vami? Dúfame, že vám tu neprekážame. Naozaj sme prišli za vami v dobrom. Vy ste zachraňovali ľudí. Ste hrdinovia. Vieme, že vám zomrela aj jednodňová pacientka. Čo bolo, dievčatku, ktoré ste prevážali? Máme tu prístroje, cez ktoré chceme s vami komunikovať. Chceli by ste niečo odkázať svojej rodine? Hej, alebo ne? Ale také To bolo, demonické hej, to prišlo. to bolo strašidelné. A čo im chcete odkázať? Že začína spievať. 9 hodín, či 8. Renátka, si tu s nami? Dovolím si vám všetkým týkať.
Renátka, si tu? Mala si 29 rokov, keď si zomrela? Čo sa stalo na palube? Báli ste sa? Tak to bolo vždy. Čo to bolo? Hej, Ale predtým také dlhšie. to som nepočula. Neviem. Ale nahrávam to, že to tam bude. Mhm. Nem? Vyskúšame aj VPčko? Určite, ale ja sa idem. Aha. Idem sa bicykli, lebo začnem sa smievať. No. Dobre, ja skúsim ešte Ty si takto. budeš spať tam hore? V tom bunkri? Dobre, vyskúšame to. Takto. Ideš za chvíľku bude tma. Renátka, si tu s nami? Karol, Jozef, ste tu? Ak áno, prosím vás, skúste sa dotknúť niektoré z tejto bábik. Alebo sa k nej približte. Môžete to vyskúšať. Tie babiky vám nič neurobia, len nám dajú vedieť, že ste tu. Prosím vás, vyskúšajte sa jej dotknúť. Radi by sme s vami komunikovali a hľadáme takýto spôsob, ako by to mohlo ísť. Možno sa od vás dozvieme niečo, čo by ste chceli odkázať vašim blízkym, alebo niečo, čo ste nestihli povedať. Ste radi, že sme tu? Renátka, si tu? Ako chceme vám povedať ešte raz, že nás to naozaj mrzí, čo sa vám stalo. Určite si to ani jeden z vás nezaslúžil. A je to smutné, že sa stala takáto tragédia. Vyskúšame to EVPčko teraz. Skúsme to. Čo sa stalo? Stalo sa tu, že sme na jednom kopci, kde havaroval vrtuľník záchranársky, ktorý prevážal ročné dievčatko a v nejakej hustej hmle, proste v ten deň bola hustá hmla a ten vrtuľník narazil niekde do tejto časti
Tu je obhorený konár stromu. Tu takisto, neviem, či to je dobre vidno, ale vlastne tento konár je obhorený. A je to takýto strmý kopec. Čiže vlastne sem niekde nabúral ten vrtuľník. Kedy? V roku 1998. Idem skúsiť to. Počkaj, idem sem. Vy si to môžete pozrieť. Počkaj, môžem. Zatiaľ s nami moc nikto nekomunikuje, takže skúsime, že máme sa spýtať, ako je na druhom svete, no. Tak môžem skúsiť? Uvidíme, dobre, ideme vyskúšať liveko. Idem vyskúšať klasický diktafón. Tak dobrý večer vám prajem. Ja vám sem pokladám také zariadenie. Čokoľvek nám teraz poviete, my vás budeme počuť. Vieme, čo sa vám stalo. Pán Jozef, pán Karol, pani Renáta a jednodňová Míška. Je to hrozné. Viete nám povedať, ako je na druhom svete? Sme tu, aby sme ľuďom povedali, aká tragédia sa stala. Traja dospelí a jednodňové dieťa. Veľa ľudí o tom nevie. Prišli sme sem, aby sme vám zapalili aj sviečku. Už bude ináč tma. Tak dobrý večer vám prajem. Ja vám sem pokladám také zariadenie. Čokoľvek nám teraz poviete, my vás budeme počuť. Vieme, čo sa vám stalo. Pán Jozef, pán Karol, pani Renáta a jednodňová Míška. Viete nám povedať, ako je na druhom svete? Sme tu, aby sme ľuďom povedali, aká tragédia sa stala. Traja dospelí a jednodňové dieťa. Veľa ľudí o tom nevie. Prišli sme sem, aby sme vám zapalili aj sviečku. Nič. Dobre, Evopečko je nič. Ale uvidíme, možno za chvíľočku. No. Počkaj, si ešte natočím na kameru. Musím skôr. Ale ináč tie zvuky z lesa. No je to také, hej. Veľmi je to tu strašidelné. Zatiaľ teda čakáme, ale na SVR-ku boli odpovede. Na SVR-ku boli nejaké. Je tu s nami niekto? Prišli sme sem kvôli vám.
Je to nejaká dušička, ktorá tu zostala? Ak áno, prosím vás, dotknite sa niektoré z tejto bábik. Vyskúšajte to. Cez ňu budeme vedieť, že ste tu, že chcete s nami komunikovať. Prosím, nebojte sa jej. Nebojte sa nás. Prišli sme sem za vami zapaliť sviečku a uctiť si vašu pamiatku. To bola Baška. Takto to vyzerá, keď niekto alebo niečo prejde. Zariadenie je vzadu za pomníčkom, moc ho vidno nie je. No dobre, asi na chvíľku dáme prestavočku. Baška, budeš teraz ty vysielať, hej? Áno, idem na Instagram, Dobre. Slava Hunters. Dobre, takže sekundu. Dobre, takže teraz ide Baška vysielať na Instagrame. Čaute, dajte si, že Slovagos Hunters, ja vám to ukážem. Dajte si túto našu stránku, neviem, či je to dobre vidieť. A idem sem dávať liveko. Na Instagrame. Áno. Dobre, ja sa s vami zatiaľ učím. Dáme si takú chvíľkovú prestavočku. A skúsime pokračovať. Možno s nami začnú komunikovať, aj keď mali sme nejaké odozvy, niečo cez SVR-ko bolo, nejaké hlasy. No uvidíme. Dobre, tak zatiaľ sa majte pekne.